tá bezplatná, niekto bude treba zrušiť, lebo to je taký podzer. Pošte pozdraviť fanúšikov. Takže pojednávanie bolo odročené na február. Na marec. Bol na marec, ale ja som povedal, že tu treba zmierňovať dopady, aby to bol čo nejrychlejšie, lebo ten človek už za sebou čakať o mesiac viac a o mesiac viac. Čím skôr, aby sa vedel, že či ho zoberú naspäť do práce, či mu vyrovnajú, hej. Nemôžeme čakať 3 mesiace a potom 3 mesiace, tak súdkyňa vyhovela a skrátila ešte o mesiac. Na pojednávanie rýchlejšie dala. Áno. Ale nejde mi do hlavy ten advokát. On proste nepovedal žiaden konkrétny dôvod jeho prepustenia. Ideš do Bratislavy, doktor, hej? Idem do Bratislavy, ale asi pôjdem autobusom, lebo ma tam čaká priateľka. Tak počkaj, tak ostávaš tu, či ja ti kúpim listok? Nie. Ostanem tu, pôjdem autobusom. No dobre. Takže ty pôjdeš tam lepšie, ide na autobusu, hej? Hej, lebo tam ma bude priateľka čakať. A tam ide autobusom, hej? Aha, odprovádim ešte Vasky Jugendov. Takže doktor Vasky Jugend nejde s nami a zostáva tu ešte strážiť, či náhodou neuvidí právnika na druhom aute, lebo oni asi ak nás badali, tak sadol do auta tej druhej kolegyne, aby nebolo, že sadol do takého S-klase Mercedesu tam, hej? Ale už aj ona mala, neviem, či bola 7, 5, BMWčko. Tak toto sú ľudia, čo namiesto toho, aby platili zamestnancov riadne, tak dávajú peniaze na advokátov drahých. Ešte pozdravujeme pani Macíkovú, Medvedovú. Medvedová už je teraz u pana Pellegriniho postupila. Pana Pellegriniho je teraz hovorkyňa. Všade vidíte Pellegriniho, vidíte Macíkovú, Medvedovú, lebo ona, znova opakujem, ona sa volá Patricia Macíková a našla si priateľa, ktorý sa volá pán Medveď. Hej. Víš to? Takže, jak napríklad Hanzelová si zobrala Kovačiča, sa volala teraz, jak sa volala Hanzelová menom? Ale celý menom. Zuzana Kovačič-Hanzelová. Tak táto sa bola iba Patricia Macíková Medveďová. No, to bude rarita na Slovensku. Hovorkyňa Macíková Medveďová. Hovorkyňa finančnej správy. Ale polepšila sa, už nie je taká... My sme ju vyškolili za tie roky, hej? Už je lepšia, hej? Už sa polepšila. A ja verím, že raz polepšil ďakovný list, že sme jej zmenili život k lepšiemu. Minimálne v tom je pokrok, že keď niekedy opakovala všetky veci dookola aj 100-krát, tak potom to zmenilo sa a už dneska nehovorí radšej nič. Hej. A ešte postupila z Macíkovej na Medvedovú. Áno, a toto ešte aj so slovným prstenom. To bude bomba. To bude bomba. Takže toto je to, tá budova súdu. Martin, dobre, tak ďakujem. Budova súdu. Dobre. Tak, jaké meno, nech tam poznačí? Miro, ale nezverejňujem príspevok. Á, dobre, tak nemuseli ste vôbec toho som mohol. Tak, na budúce, Skorpión, Skorpión tým, hej. Skorpión? Hej, super. Macíko vám nezvedelo. Tak, mesi je. Kamerka krásna. No, jak si si zvykol na slovenské prostredie pracovné? Tak, a zatiaľ ja osobne sa nemôžem nejak sťažovať. Tašku máme? Pretože... Na šťastie som natrafil na nejakú takú normálnu prácu a uvidíme, ako to bude pokračovať ďalej. Tak. Zatiaľ sa nesťažujem. Tak, aby nemusel byť zamestnávateľ tak na súde, ako to sa bude dneska? Tak, zatiaľ ja osobne sa nesťažujem. Dobre. Takže... Ale... Vypni kameru a všetko nám porozprávaš. No dobre. Pozdravujeme fanúšikov londýnskeho Vasky Jugenda. Samozrejme. So slovenskými koreňmi. Zdravíme. Ja mám, videotočenie na Slovensku, nevolbíne. Ja mám slovenské, maďarské, ešte aj ukrajinské korene. Kúrnik, šopa, ty si zakorenený všade. Ja ovládam 6 jazykov. 6 jazykov, kúrnik. Takže tak. A ja? Slovenčina, čeština, francúzština, angličtina. Po rusky hovorím, som maturoval z ruštiny. Po maďarsky, Jona Kotku, Jánok. Áno, šokolom. Po španielsky, hasta la vista. Taliansky. To je najprostejšie výrazy v každom jazyku. Pafanculo bastardo di merda. Takže tak. Ešte jakú reč ovládame? Vidíte, s Vaskými Jugendami není nuda. S Vaskými Jugendami je sranda. Multilinguálny.
No. Presne tak. Poliglot je ten, čo ovláda viac ako 12 jazykov. Takže ešte špeciálne pozdravujem vás Kirgendov do Swindonu, do Anglicka. Ano? Som im poslal ten hárok. Vidíš, ešte ten hárok som chcel popísať. Á, tak tu, počkaj, tu vám ide. Tak ešte ideme popísať hárok ešte. Tu mám v taške. Tak ideme na autobusovú zastávku. Tak ideme na pozdravujeme, zastávku. Takže tak. Takže tak. A vidíme sa na druhom pojednávaní. Dobre. A strážam autobusových prekladcov. Pozor. Počkaj, to nie je sranda také zaprzniť. Vy si tiež kúpili. Dobre, nech idú. To veď. Takže tak. Ideme ešte popísať. Hárok. Začujem ma. Rezidenta. Kamilicky, teraz zastaneš po hlave. Auto, to je naložené, vieš, to je úplne taký kolos. A ide pre také auto. Ale ja som videl, že brzdí, Martin. No, ale jak si, to je úplne takýto... Ale viem, ja som aj taký miast. To bol na vojne, nebo? No. Ide obrovské nákladné auto, ako požarické auto, plné naložené vodou. Ale ja som videl, že brzdí, bože. Zatiaľ vodou, potom krvou, keď to my budeme robiť. S benzínom, s benzínom. Slovensko, potom ako sa to stane, Slovensko bude najväčším exportérom, prvým na svete krvi z nášho štátu, lebo keď tých politikov pochytáme, keď budú robiť tie veci, čo ďalej robia, hej, to nie je výstrel, to nie je vyhráška, to je iba upozorň, nerobte to, lebo sa to stane. Tak na čo nechať telo ležať tak? Vysať krv, hej, a budeme predávať do zahraničia. To bude prvá exportná komodita zo Slovenska, krv. A ešte lepšie, tá planá krv, to pôjde rovno do západ, do Ameriky, nejakých tam dokazí všetkých. Alebo neviem, do akých krajín tu ešte pošli. Do Afriky. Hoci kde? Ja to zorganizujem. Hej? Bili? No. Ja to zorganizujem. Tak, takýto cisternách tu budeme voziť. 50 tisíc litrov krvi. No. Čo, jeden človek má 5 litrov? 5 litrov. Takže 1000 ľudí. Podľa toho, koľko hajdlo nájdeme. Sranda musí byť. Sranda. Pani vyšetrovateľa, toto je za účelom zabavy. Ako buďte zaujímaví, nežiaľ mi to zase bude Zaďko posielať trestné oznámenie. Generál Zaďko, ak uvidí, už hneď píše trestné oznámenie. Žiku krivo. No. Sto falošnú uniformu. Jaj. Ty aj schudol, neschudol si trochu? 10 kilo som dal dole. No, hneď vidím. A vy neschudla 7. Hej? Mhm. Ale má vždycky dobrú postavu, si myslím. No, vidíš. Jaj. Dobre, mesie. Tak. Dobre. Sa s vami vlúčim a vidíme sa v ďalšej akcii. Teraz. Tak. Takže tak. Takže tak. Takže tak. Pozdravujeme. Čau. Stavíme. Pozdravíme. Čau. Čau. Ešte foto? Čau. Čau. Tak na sa jeci. Dobre. Majte sa. Deprava, napravo. Takže tak. Videli ste to priamo pred nosom. Jaj. To je divadlo neskutočné. To je neskutočné divadlo, čo sa tu deje. Fakt. Vasky Jugendi. To je neskutočné divadlo, čo sa tu deje. Proste človek, ktorý je pracovitý, nemôže sa domôcť svojho práva. Ale snáď spravodlivosť zvíťazí a nie iba v tomto prípade. Takže jednoducho raz spravodlivosť musí zvíťaziť. Dneska to bolo prípad na spoločnosti Slovaktuál, ktorá prepustila Petra Váradio, nášho vlaského agenta.
s nezákonným spôsobom a proti takýmto veciam treba bojovať. Treba bojovať, pretože nikdy neviete, kedy to môže niečo podobné postihnúť práve vás. Majte sa zatiaľ krásne a vidíme sa pri ďalšom videu. Veľmi sa mi páčila vaša odozva na video o Vladimírovi Dzurillovi. Niektorí z vás mi písali, aby som urobil ešte ďalšie pokračovanie. Takže Vladimír Dzurilla ako československý brankár určite ešte bude. A plus ďalšie osobnosti, lásky v gendi. Takže tak, majte sa krásne a uvidíme sa pri ďalšom videjku.